Keď ľudia vidíte na novú videu, budeme hrať Brawl Stars. Yes, ja som to vedel! A ja? Daj mi music video. Damian, ja som to hovoril, že... Electric Cowboy. Ja som vám to hovoril, že Damian tu bude. No, No poďme, ideme. Dneska som prešli na lohu na dneska. Dávaj ho. A ideme hrať teraz Daj showdown. týmto Spikeom. Showdown. Daj showdown. Okay. Ne, Spikeom asi ne. S tým až tak dobre nie som. Idem s mojím novým brawlerom Ashom. Meet my pals. Kožeša. On dneska mi padol. Počkaj, nedávaj ešte. A ja si dám Meginu. Okej, poďme. Akože, teda... No nevím, ako to dopadne. Má Meginu, takže to nemôžeme prehrať, je tam Search. Keď Srča porazí, no tak to bude Kámo, ja dám reálne Megina má 2 životy, lebo keď porazíš toho veľkého robota, tak je iba Megina. Wow, vôbec som to nevedel, vôbec. Jej! Time keeps Come on. with the rubbish. No kde ja si zbieram boxy, ty už zabíjaš? Kámo, ja som tam byl Bibi. OK, ja tu vidím tohoto Srča, ja idem asi po ňom. Yes. Ja zabijam Bibi. Dobre, nejdem po Srčovi. Kámo, tu je ona. Nikta. Môže mŕtva. Nie, nikto neujde. A tu sú dvaja spojenci. Ale ty zo mňa robíš srandu. Dobre? Nie, ale však stále sa mi uhýbajú. Ja si idem s Bibi. Kámo, tam on je mŕtvý. Bro, ešte je Kámo, over. ja mám 10 kg. Bro, easy! To bude easy win. Dávaš ich? Dávaš? Job, dávam. Možno veľa gólov, teda kilov nedám, ale teraz ich určite dám. Sa na moje život. Zabil si? Hej, Keď si ťa zabije. empty case. Čo to tája? Jo, ty si úplne pomilený, nevadí, ja si idem asi s Bibi. Yes, konečne si môžem Bibi vylepšiť. Yes, mám ju na 11-ke. Máte bonus. To sa nedá, vieš, lebo... Yes, megabox. A pozri, čum na to, čum. Poďme. Ideme s Bibi. Počkaj. Teda ja idem s Bibi, čum na to mám brápasky skin na Bibi. Zbieram na krova. Na krova, jaj. A 200. Aha. Super Rare 2, to není úplne. A to je aký super rare. Čo to tam teraz povedal, ja ten. Rare Star Drop, to no 10 kreditov, hodí sa každý kredit takzvaný. Počkaj. OK, poďme. A zase som rozbiem. Ja teraz si šetrím na Amber. Anyone have a fire extinguisher? Paťo, No poďme rýchlo. Kamo, to daj. Ne, Penny. Dynamite. Penny si je lepší. No, Tam ne! kamo, však poďme, ne, rýchlo. Daj si toho Kenjiho. Aj Meginu. Tak Meginu, no poďme. Rýchlo. Tak aj náš čo robí Megina, to daboval. Neviem, že tu daboval Meginu. Smutno. Dávania. Jak sa Báz. bol tento? Somebody order a knuckle sandwich? Neúperom. Nebudem ťa čakať. Ja už to strede. Tak to si možno spravil chybu. Prečo? Ja som silák. Mňa nikto neporazí. Aha, teba nikto neporazí, áno. Silný. To zvedavý, Kámo, počkajme. čo je? Bom! Ale tak na mňa aj tu je moc. Pomoc! Yes, easy Ale kill. na mňa boli Vidíš, a na mňa boli dvaja, Surge s Dynamiteom. A to je jedno, ja som tiež raz porazil 6, akože nechcem sa chváliť, ale je to pravda.
Ten finish. Kamo vážne? Yes! Taký kilák, reálne to bolo tesné, skoro som ho netrafil. Ináč ja mám... Tento Tony. Ty pečej mi uteka. Neboj sa, hovado. Hogo. Penis. Ja som teraz... Penisák. Ja som teraz z polovičky vyreďovaný. Z polovičky vyreďovaný. Ja z polovičky šťastný. Mačo, nechod za ním, lebo on ťa zabije. Nezabije. Vidíš, čo som hovoril, že ma nezabije? Kámo, tak toto je easy. Technoblade najvraj. Pozor. Teraz je. Ináč, prečo som teraz povedal? Technoblade najvraj. Ty som nerobíš prdel, ale však padaj do prdele. Zabil si opäť. Lebo však by byl open, vieš, preto som ho zabil. No poď. No, sakra. Okej. No. Ne, Legendary Star Drop, ja na ňu teraz nemám gemy, ja si asi pôjdem za chvíľu kúpiť gemy. Mytик! Sprej! Akože, čo ti žije? No poďme, ideme hrať. Kamo, ja, že ty vole, jaký brawler, ale ne, kokos, tak mi nepadne oný. Sprej. Smutné, musím uznať, že velice To je smutné. úplne na hovno. Aj, ten ani nebol pekný. Ale čo vieš? Urobíme video zabavnejšie. Možno, ale teraz natočíme toto. Ináč je super mať Bibi na 11, ale je smutné, že ja na ňu nemám ešte Hypercharge. OK, no teraz musíme samozrejme útočiť. Edgar, áno, Edgar, vidím ťa. Kamo, ona nezabil, lebo... To je debil! Pozor na krola. Sprostý Edgar, však Edgar je... Kámo, všetci hovoria, že Edgar je najhorší brawler. No, majú pravdu, ale v poslednej dobe ja mám pocit, že Edgara proste porazí každý. Že proste on ani tak otravný už není, ako volá kedy. Teraz proste Edgar porazí však nič. Ale tak ja som fakticky oslabený. Fakticky, ale nie realisticky. No však to som teraz povedal. To si pôjde? Áno. Aha, to som nevidel. No poď! Áno, sekaj sa mi, áno, sekaj sa mi. Druhé miesto je ale v pohode stále. Asian. Bro, kto tu má lepku vypnúť? Takže, nie, tento spray sa dal získať úplne za free, teda nie spray, ale pin. Kamo, ja potrebujem si vylepšiť Meginku. Vašo, získavajte. Bomboklad, Buster Nubák. Bomboklady. Jaký bomboklad? Kámo, teba to ešte zabijú, áno, Debil! áno, zober mi to sám, áno, zober si to. Áno, ďalšia Bibi proti mne. Áno, Penny ešte. Poď si po mne, Penis. Ale aj tak stále žijem. Čum, prekonal som svetový rekord, ma nezabila. Áno. Sorry! Kamo! Tu sme sa. Zabil som ho! Tento pin je nasratý! A ja som nasratý! Tady ho svoj. Ja mám viac, kamo, no ona sa neodváži. Kamo! Ty si so mňa taký centimetr! To čo bolo? Kamo! Poď! Ale však to je nemožné! Zabijem? Áno, zabite si ma na
OK ľudia, toto video sme ukončili a snáď ste si ho užili a vidíme sa na budúce. Tak tu zanechajte prosím vás like a odber. Tak čus!